čo som sa nachodil po tejto cestičke v zime, v lete, keď pršalo, keď sneh padal. A vždy som sa tešil do tejto chalúbky za mojou babičkou, že prídem aj so svojím bratom. Drevo jej narúbem, koníka napojím, vodičku donesiem zo studeničky, aby mala na celý týždeň pre svojich hostí aj sama pre seba. A vždy, keď som porobil, vždy som sa na to tešil, že si s babičkou posedím, že si spolu sadneme pri kachle, pri piecku a bude mi babička rozprávať, čo zažila, kto k nej prišiel, ako mu pomohla, ako poliečila každému človeku svoje neduhy, svoje bolesti, svoje trápenia a ako sa tešila aj na nás, na našich súrodencov, na celú svoju rodinu. Áno, bola babička. Bola výnimočná, jedinačná žena, ktorá nám dala veľa skúseností do života a naučila nás, ako s prírodou žiť a v tomto ťažkom kraji, ako sa uživiť. Vždy na ňu rád spomínam. Spomínam rád na to, keď vosk varila a ľuďom veštila a zelinky miešala len pre dobro človeka. A toto je ten kraj a toto je to čaro a toto je tá biela mágia. Po tom, čo vyšiel tento román Kateřiny Tučkovej, dokonca teraz už bol preložený aj do slovenčiny, stal sa z tejto témy bielej mágie a žitkovských bohýň doslova hit. Novinári z celej republiky, hlavne českej, si tu dávali stretnutia, ale všetci mali jeden jediný problém. Pani Mizerová drží nad touto témou v podstate taký krunier záhadnosti a neprístupnosti a do domu pani Irmy Gabrhelovej sa nedostanete, nech robíte, čo robíte. Bolo takto, sneh padal. Prišiel som, vodu som jej nanosil, dreva narúbal, sadol som si zase znova k nej a babička mi hovorí: Milánku, co deláš teď v noci? Ja hovorím: babička, no, patrilo by sa mi ísť domov. Ona hovorí: zůstan se mnou túto noc, protože nevím, proč tí kachle stále mi búchajú, každú noc mi búchajú a ja nevím proč a ja sa potrebujú povyprávět, proč mi tie kachle búchajú. Ja som zostal spať na noc a o 12. o 1 hodiny zrazu v kachle začali búchať. Dvierka búchali horné, dvierka búchali dolné a babička hovorí: vidíš, Milánku, takto mi každú noc tie dvierka búchajú. Potom sa babička posadila, prežehnala, pomodlila a pýtala sa, čo to vlastne znamená. A ráno, keď už dvierka prestali okolo 2 hodiny búchať, ráno sme sa zobudili a babička hovorí: Milánku, to môj starý sa nám nahnevá tam na druhém sviete a on chce, aby sme tieto kachle dali preč a dali tu naspäť kachle, ktoré on tu mal. Tak prosím ťa, preneste mi tie kachle, tieto dajte preč a tie staré kachle po mojom starom dajte mi naspäť, aby mi už nebúchal, aby mi tu nedymil v tej mojej chalúbce. My sme urobili, čo babička chcela, nové krásne kachle sme vyhodili preč a staré kachle po detkovi sme dali naspäť. No a keď som prišiel za týždeň znova na návštevu babičke, babička hovorí: kachle, Milánku, nebúchajú. Ďakujem ti, že si mi dal kachle naspäť. Všetko zlé je na niečo dobré, praví ľudová múdrosť.
A tak, keďže pani Mizerová sa k nám správala mizerne, museli sme sa vynájsť. Od pána Milana Gabrhela sme ako jediný televízny štáb získali autentické fotografie domu pani Irmy Gabrhelovej, ako vyzeral v čase, keď v ňom žila. Samozrejme, tieto nádherné autentické fotky, ktoré ukazujú tie najkrajšie kúty domu, vrátane mystickej modlitebne, vám teraz priblížime. Zvieratko toto. A druhú nohu čo? Druhú prečo neprosíš? No vidíš to. To je zlaté zviera. No, vidíš, že som tu. Ale vie pekne aj pravou, keď mu poviem. Vy ste často chodili hore na Žítkovú. Ako si spomínate na pani Irmu? V podstate ja som, tak povedal, narodil som sa v Hradišti, ale prevažnú časť života som býval u babky. Pre mňa to nebola ani babka, pre mňa to bola mama. Aj som mu tak volal až do samej smrti. Pre mňa to bol človek, ktorý, ja si myslím, že ani sa málo takýchto ľudí narodí, tak dobrosrdečných. Chápala mňa ako syna. Čo si spomína, no. Najradšej som tam, ja som im pomáhal, veľmi rád a ona bola zase tak, veľmi rada sa odvďačila. No vtedy bolo, čo bolo po vojne, bieda. No vždy mi aj nejakú korunku chodili tam ľudia poväčšinou, alebo takmer všetko zo Slovenska. Čo ja si pamätám od, by som povedal, najviac Kysuce, Orava, Kysuce, no a potom tuto Nitra, Trnava a z tejto strany tu viac menej Topolčany. A s akými problémami chodili za babkou? Niektoré perličky vám poviem, ale s akými problémami? Väčšinou, čo ja môžem dosvedčiť, i domáci, čo prišli, zlomeniny, vyklbené končatiny, to nebol problém u nej napraviť. Teraz sa hovorí, že gény má po nej Jozef. Dnes bankovanie je súčasťou akupunktúrnej alebo akupunktúrnej liečby, lebo akupunktúra ako taká neznamená len pichanie ihličiek, ale v rámci akupunktúry sa používajú i ďalšie doplnkové techniky, ako moxovanie určitých bodov, prikladanie baniek buď na určité akupunktúrne body, čím sa reguluje funkcia i vnútorných orgánov, keď sa to priloží na príslušný akupunktúrny bod, ktorý má cez reflexné spojenia i vplyv na funkciu vnútorných orgánov, alebo teda priamo na bolestivé miesta. Pri akupunktúre buď teda robíte akupunktúru tak, že ihličky nechávate v tom stimulovanom akupunktúrnom bode, alebo môžete použiť v niektorých prípadoch, ale vlastne vo všetkých prípadoch akupunktúru jednou ihlou, kedy vlastne všetky tie body postimulujete jednou ihlou. Hej? Čiže tam je dôležité ale správne napichnúť ten bod, vyvolať pocit tečky, čiže vlastne pacient musí cítiť rozpínanie, tlak, elektriku v tom bode, niekedy najlepšie, keď je šírenie z bodu. Cítiš, jo? Dobre.
nikdy nepovedala, dajte mi 50 korún vtedy, alebo 20 korún, alebo 100 korún. Nikdy. Keď jej dali, zase to rozdala ľuďom. Obyčajne na turáliach chodili, tak jej na turáliach si jej platili takto, sem tam nejaké vajíčko také. To je neskutočne dobrý človek. Nechápem, ako tá pani písala také blúdy. Veľmi dobrá. Aj do školy, ja som chodil odtiaľ do školy, do Hrozenkova. A vždy som bol vybavený, teda chlebík a také, čo bolo vtedy. Lebo babka piekla chleba doma, tak aspoň to som mal. Super, super zlatý človek, len superlatív, bo nie, ja nemôžem nič iné povedať. Len zlatý človek. Až do smrti. Vnímám to jako člověk, který má srdéčko vlastně tady v té krajině a z vyprávění místních přátel a lidí vůbec, jaký to byli úžasní lidé, kteří si vlastně v těžkých dobách pomáhali jak ze zdravím, z náladou špatnou. Oživovali prostě ten život, ten drsný život tady na horách. Konkrétně můžeme povedať nějaký příběh zo života samozřejmě paní Irma pomohla hodně lidem a jedna moje kamarádka, která by asi nechtěla být jmenovaná, ale je to paní V, mě kdysi říkala příběh, jak onemocněla její dceruška a měla s průduškama problém. A zašli s ňou, teda paní Irmě Gabrielové, a jak já říkám babička, protože máme babičku tady, tak říkám, babička pomohla tím, že když zhodnotila situaci pohledem, tak že dceruška má problém s průduškama a že pomůže sádlo z jezevca. Tak pomohl jeden slovenský polovník, který měl doma flašu vytaveného jezevčího sádla, které pomohlo té dotyčné malé dcerce od té nemoci. Další příběh se vztahuje na to, že měla taky paní Vést jednu známou paní, která měla neléčenou nemoc. A ta neléčená nemoc byla vyléčena babičkou Irmou tak, že napřed přinesla svetr, potom šátek, podle kterého ona zjistila nemoc. Ta paní měla, nutno podotknout, manžela, který hodně pil a byl s ním krušný život, tak babička Irma to vyřešila, nebo měla tu metodu, že věštila z vosku, který nakapala do vody a tuto vodu potom vyléla, nechala jenom vodu, vosk zůstal nepoužitý a tu vodu ta paní pila. A díky tomu se vyléčila a babička říká, ty jsi nemocná, tvůj je zdravý, ale on pije a ty ten hrob přeskočíš, ale on do něho spadne. A tak se aj stalo do roka do dňa. Lidi tady ta tematika přitahuje, protože můj názor je odpozorovaný tak od lidí, že dnešní doba je taková zlá, řekněme si, a lidi se od sebe oddálili. Je to 20 let zhruba, no 25, co se stalo, to, že se začali kastovat různě, tady ty, co byli spolu, udělali to buď majetek, potom, řekněme si to na rovinu, třeba éra podnikání, novodobý kapitalismus, který někdo zvládá, někdo ne. A to začalo lidi rozdělovat a je to vidět na těch lidech. A tam v té době prostě ty lidi, podle mě to táhne to, že jednak to tajemno, když lidi hledají štěstí a to, co si přejí, by se jim rádi vyplnilo a třeba je to možná tato technika, která by jim to mohla splnit a ptají se často, jestli ještě ty bohyně jsou.
verte alebo nie, vedľa mňa stojí syn poslednej žitkovskej bohyne Irmy Gabrhelovej, pán Jozef Gabrhel. V pozadí máme jeho rodný domček. Pán Gabrhel, ako si spomínate na svoju mamu? Na svoju mamu, ja si spomínam aj na svoju babku, tá liečila, áno. A potom to prebrala mamka, ako. No spomínam si dobre, no, tak chodíval som zeliny zbierať. Aha. A konkrétne to liečiteľstvo už ste naznačili, že máte v génoch. To znamená, že liečili ste, napríklad, ja som mal kedysi v roku 2000 infarkt. Vyskúšam vás, čo by ste ako liečiteľ a syn poslednej bohyne my na túto diagnózu naordinovali. Aké byliny? Na to je dobrej baza. Baza? Máta peprná a do toho citrón. To je také ukludňujúce. Áno, potom aj medunka zvlášť. Áno, tá sa dáva medunka s gastanom konským. Áno. Áno, to je dobre. A potom gastan konský je dobrý aj na krčové žily. Áno. Ten je dobrý, keď má krčové žily, kúpať sa v tom. No a potom je zelinka hlístnik, keď má hlísty, lebo tu tí parazity... No ja myslím, že v tej skúške ste obstáli, vidno, že ako ľudový liečiteľ ste telom aj dušou. A si myslíte, že najúspešnejšia bola teda vaša mama, pani Irma. A čo napríklad na týchto kopaniciach, kde široko ďaleko nie je lekárov, keď sa vám niečo stalo, máte nejakú takú príhodu z detstva? Tak je, tak ona, prakticky ja som mal zlomenú nohu. Kost bola venku, to mi dala spátky. Otvorená zlomenina. Otvorená, no. Áno. A to pekne, ona umiela to ako s liehom, Áno. no, sľovicu a dala do deček. No. Bravčovú masť čistú, to nesmelo byť doneslané. Aha. To namastila, dala do deček, uvázala. A za 3 týždne už som chodil. Áno, no tak však chodíte dodnes, máte 83 rokov, no takže vy ste už, dá sa povedať, žijúca legenda, lebo keď ste v podstate na vlastnej koži okúsili, že vaša mama skutočne dokázala liečiť, tak čo si myslíte, že čo bola jej taká motivácia, že pomáhala ľuďom? Tak ona prakticky bola dosť chudobná, to je fakt. No, bola veriaca? Bola veriaca moc. Sa modlila stále, ale musí veriť, ona mi hovorila vždy, ver Krista, ten ti pomôže. Kto verí v Krista, tému sa dá pomôcť. No a zásadne musel byť veriaci, keď chcel od nej pomoc. No. Musíš veriť Krista a tedy sa ti pomôže. Áno, tak toto je tá čarovná lúčka, kde som chodil s babučkou, keď ma za ruky držala. Prešli sme cez tento čarovný lesík, kde chodili ľudia domáci na hríby. Ale my sme prešli až sem na túto lúčku, kde ma babička učila, ktorú zelinku mám s láskou trhať, pretože tu je raj, tu je lúka, kadiaľ nejdú cesty, nejdú autá a tu väčšinou som sa učil s babičkou, ktorá zelinka, ktorý korienok, ktorá kvetinka, na čo môže pomôcť človeku k jeho zdraviu, k jeho spokojnosti. No a stále tu chodím, stále na to spomínam. A to je krásne, že to viem, že na čo slúži kyselica, na čo slúži koreň kostihoja, na čo slúžia listy púpavy. Toto všetko je veľmi dôležité a najradšej prídem, zoberiem rýl, vykopiem koreň kostihoja, zamiešam do emulzie a masírujem ľudí a som rád, keď im to pomôže, keď to zabere a sú spokojní, že sa im
podarilo dostať zo svojich problémov a znova sú zdraví. Som rád, že tie moje sedenia s babičkou neboli zbytočné a to všetko, čo ma naučila, snažím sa odozdať tu na tých maserských kurzoch, kde chodia na maserské kurzy z celého Slovenska a vyložené to, čo potrebujú sa naučiť. Snažím sa im odozdať to najlepšie, čo viem, čo som sa naučil za života babičky. Tu na tomto hoteli sa mi maseruje najlepšie, tu na Kopanici, na tomto kopci, kde žila moja babička, kde pomáhala ľuďom, liečila ich, varila im vosk, veštila im budúcnosť, miešala im zelinky a tu cítim, že tá energia je a že ja ju môžem odozdať, posunúť ďalej zákazníkom, ktorých masírujem a takto im pomôcť, aby sa lepšie mali. Ďakujem ti, babička, za tento dar. Na celom svete tento biznis nevšedných vecí, ezoterických vecí, bielej mágie láka. Ako ovplyvnili v podstate návštevnosť vášho hotela tieto fakty, tieto skutočnosti? Žítkovské bohyně. Žítkovské bohyně jako takové, to asi 3 roky zpátky, co se začalo víc propagovat turistika, návštěva za tady týma bohyněma jsou vyhledávané, byly odnedávají vyhledávané bohyně. Turistika jako taková je tady propagovaná, lidi chodí pěší, aniž jsou to hoteloví třeba hosté, chodí, zastavují se na hotelu a každý se ptá na žítkovské bohyně. Jestli je to pravdivé, není pravdivé a tím pádem návštěvnost hotelu, bych řekla, přibývá nejenom na základě tady tohoto, je to i formou seminářů a různých akcí, ale za žítkovskými bohyněma určitě lidi přichází. Když už jsou tady lidi, tak zavadí o to, že buď četli knížku z těch žítkovských bohyní a chcou vidět dál, jestli to tady traduje se tady to čarování a tak dále. To znamená, že by ste mali, ako sa vraví ľudovo, udržiavať oheň a v podstate nadviazať na túto tradíciu, lebo tým sú vlastne vaše Kopanice výnimočné. Jsou výjimečné a jsou známé tady tímto, dokonce lidi, kteří pořádají různé semináře, ať už jsou to psychoterapeutické nebo tady těchto léčitelských záměrů, tak lidi cítí, že ty energie jsou tady silné. Pán starosta, v rámci euroregiónu Biele Karpaty tu máte viac pozoruhodností, ale žítkovské bohyne to je niečo extra. Ako v tejto súvislosti vnímate túto osobitosť vášho regiónu? No tak v současné době si myslím, že už ani nejsou, že to je skutečně jenom vzpomínka. Znal jsem osobně několik těchto rádoby jako bohyň. A myslím si, že co si do sebe měli, protože oni se převážně zabývali léčitelstvím. Znali byliny, na co slouží, jednotlivé druhy a de facto tým lidem pomáhali. Samozřejmě přitom taky věštili budoucnost a podobné věci. No a nejvíce klientely, co chodilo, tak chodilo převážně ze Slovenska. Ja viem, že sem chodia aj celebrity. Bola tu napríklad manželka pána prezidenta súčasného, pána Zemana. Čiže z toho pohľadu rozvíjania turizmu je o to obrovský záujem. Tak zájem je a především tím, jak spisovatelka Tučková napsala příběh o bohyních, takže na základě toho samozřejmě, že tam je spoustu vykonstruovaných věcí, nepravdivých věcí, ale je to čtivé a tak, že de facto toho čtenáře to zaujalo a vedle toho se začínají jaksi zajímat o tento kraj. Toto je ďalší taký moment, čo spája naše národy, lebo Irma Gabrhelová, tá patrí nám do Slovenska a má svojich epigónov a svojich potomkov najmä na Slovensku. Takže to bola posledná bohyňa, ktorá zomrela v roku 2001. Čiže tu by ste mali mať ešte, tak povediac, v živej pamäti. Byla to prostě skromná osoba, která žila skromně. Já jsem neviděl ani jednu bohyni, která by zbohatla nebo byla bohatá, nebo vždycky skromnost.
mám jeden krásny zážitok, keď sme oslavovali 95 rokov. Na tých laviciach sme sedeli a babička hovorila, tu sa stretávajte vnúci, moji pravnúci a moji synovia a dcéry. Tu sa stretávajte, toto všetko vám zanechám a tu budete na mňa spomínať. No a my spomíname, každý jednotlivo, každý sám, ale všelijaké zaujímavé príbehy, čo by sa medzi zemou a nebom jednoducho asi nestalo len tu, v tomto prostredí. Takže zažili sme veľa. Veľa je o čom rozprávať, ale veľa si myslím je aj treba nepovedať, pretože veľa vecí je neuveriteľných.